Ďalší študenti, nachádzame sa na stavenisku tomto. Jak vidíte, napravo je valec, ktorý urovnáva vrchu trubicu, ktorá je veľmi potrebná. Keď sa neurovná, tak potom podkladový betón nebude držať a ten asfalt sa bude vlniť, čo nechceme. Takže tam sa dá tá lišta, černá lišta, ktorá vlastne zachytí všetky tie akvárijné drážky, ktoré by mohli nastať. V prípade dažďu bude všetko uvedené doľava a doprava, spád minimálne 12 stupňov Celzia. A ako vidíte túto veľkú budovu, tam sa bude musieť zbúrať, lebo tam boli čista. To kúpili nejakí Taliani, ne? Ale to sa dozviete až v druhej časti dokumentárneho seriálu. Staviame na Ukrajine, rozjebeme celé mesto. Dobre, takže teraz sa nachádzame vo fázi, kedy ukladáme kamienky na zem. To je podstatná vrstva. To pero, to je stavebnícky, on má na starosti vodorovné uloženie svojej vyhlášky. Tento kamión sú vyložité kamienky a v prípade akvárijných drážok voda prenikne do nižších vrstiev. Môžeme sa posunúť ďalej. Tu vidíte kamene, ktoré boli vyťažené a budú použité na ďalšie spracovanie. Dobre, Fero, vyskladaj. Môžeme ísť. Chlapci už vedia, čo majú robiť. Úlohy som zadal, časový plán sa zatiaľ splňa, uvidíme, jak to bude pokračovať. V prípade posunutia stavby nastanú problémy, keďže celá ulica je uzatvorená. Takže v týchto domoch sme museli vypnúť vodu a kúrenie a dažďové vlády sme museli previesť na druhú ulicu. Kamene, ktoré sme vyťažili zo stavby, sme zatiaľ uložili sem, nikomu neprekážajú, to je taká vedľajšia ulica. Potom budú následne presunuté do centra, kde urobíme najviac, kde sa bude budovať taký veľký sklad materiálu. Tam, keby potom v budúcnosti bolo potrebné nejaké kamene, tak stadiaľ sa budú vyvážať. Nachádzame sa v časti Ukrajiny, kde sa zrovna stavia budova. Bude to Národná banka Ukrajiny. Ako vidíte, tu sa nachádza fúrikový výťah, na ktorom sú naukladané betónové plochy, ktoré sa vlastne vyniesú na strop a zaťažia sa. Oni tým, že zaťažia ten strop, tak vytvoria tlak a keď bude fúkať vietor, tak tá budova potom bude stabilná. Konštrukčný systém, ako je vidieť, je vlastne výťahový kombinovaný v pozdĺžnom smere a vyplňové murivo je vlastne robené klasicky